Ahojte ľudia, dneska si zahráme Brawl Stars. Prepáčte, že sa reholcem. Môžeme si ísť zahrať solo Môžeme si ísť zahrať solo showdown. A toto dám na YouTube. Môj kamarát mi tu šepka, čo mám robiť. Tuto máme takto Daryla. Môžete vidieť, že tu hrám. Prepáčte, ak sa tu bude veľa smiať. Toto je moje prvé videohry a nedokážem sa kontrolovať. Dobre. Už sa kontrolujem. Wow, ty broček. Dobre, ľudia, toto bolo... Nie, ešte nechcem končiť. Čo mi je? Dáme procent. Ja som klikol na tlačítko. Toto video je hrozné. Neviem, čo tu bláboce, ale niečo bláboce. Ja sa prepáčte, ja sa cítim tak strašne trápne. Ja som natáčal videa shorts. Ojojojojoj! Nie! Nie! Tu je. Není tuto. Nie! Mne sa tu zapol počítač. Chcel by som poprosiť žiadne hejty v komentároch. Neviem, či vôbec budú zapnuté, lebo neviem prečo. Teraz dáme... ahojte ľudia, toto bolo dobré video, dúfam, že si ho užijete.